Čím to je, že sa na shromáždeních ze živého slova stáva litera, která zabíjí, a co s tým dělat? Áno. Čím to je, že sa na shromáždeních ze živého slova stáva litera, ktorá zabíjí, a co s tým dělat? Moji drahí, tak sa to deje, že zo živého slova sa stáva litera, že prestávame to slovo žiť. Ako náhle to slovo, ktoré je kázané, je pravdou v mojom živote, tak to slovo je živé. Ako náhle sa to dostáva len do teoretickej úrovne, a môžem hovoriť základné, hlboké pravdy, ale ak je to len teoretickej úrovni, tak vy začnete zývať a začnete vnímať, že proste nejak sa to nedostáva do tej vašej krvnej skupiny, do toho duchovného pohybu vášho vnútra. To znamená, že preto my potrebujeme, moji drahí, každý deň prežívať to s Pánom, že aby slovo, ktoré hovoríme, ktoré kážeme, aby to bolo Božie slovo, ale hlboko kryté vlastne tým našim životom. Vy sami viete, že peniaze, ktoré nie sú kryté zlatom, tak vlastne trpia infláciu. Môžu byť veľké čísla, viete si predstaviť, ja mám doma jeden srbský peniaz, ktorý má číslo 500 miliárd. 500 miliardovka. A ten brat, ktorý dostal tieto 500 miliardovky, tak doniesol ich domov za vrece. Také, tak nie celé vrece, ale tak vo vreci to mal zaviazané, taký, viete si predstaviť. Toľko 500 miliardoviek. A na druhý deň už nekúpil za to ani vajce. Rozumiete? Veľa veľké čísla a nič nekryté zlatom. Teda to je to, že tie matematicky pasovali tie čísla, všetko. Oni mali číselnú hodnotu svoju, oni ju nestrácali, teda tá litera sedela, len nemali tú kryciu hodnotu. Vidíte? A toto je vlastne, ak chcete vedieť, prečo slovo Božie, vlastne to živé Božie slovo sa stáva literou, to je preto, že ten niekto, kto hovorí to slovo, buď žije minulosťou, alebo žije budúcnosťou, ale nežije prítomnosťou. Viete, ktorý je ten najkrajší deň v mojom živote? Uhádnete. No ten dnešný. To je dnešný, pretože dnešný deň žijem. Dnešný deň žijem s Pánom. Ak ja budem rozprávať, teda žiť minulosťou, už nebudem mať to slovo tú moc. Ak dnes chodím s Pánom, ak dnes mám ten nádherný vzťah s Bohom, ak dnes sa dívam na Pána a kokám sa v jeho kráse a sajem to mlieko jeho požehnania z Božieho slova, ako hovorí Peter apoštol však, tak dnes je ten najkrajší deň môjho života. Sú ľudia, ktorí žijú včerajškom, alebo žijú budúcnosťou. Sú niektorí ľudia, ktorí stále ten zajtrajší deň chcú žiť. Všimnite si. A preto nikdy nežijú. Nikdy nežijú. Dožijú sa 60-80 rokov a stále nezažili to, čo chceli zažiť. Ale ja viete, aký mám pocit? Teda špatne ma nepochopte. Že som starec, ktorý som už prežil nie 55 rokov, ale už 150 rokov, ako keby som mal za sebou. Tak je naplnený môj život. Lebo vždy žijem ten dnešný deň. A ten dnešný deň je tak bohatý a tak krásny. Neviem, čo bude zajtra, ale dnes je tak plný ten môj život. A toto si zoberte do svojho života. Ak chcete žiť a nechcete mať tam na konci svojho života deficit a pocit, že ste nežili na tomto svete, žite dnešný deň. Dnešný deň je ten, tuto to máte napísané. Dnes. To je ten Boží čas. Dnes, keď hovorí Boh, dnes sú tie najhlbšie veci života. Lebo ak budeš žiť zajtrajškom, nebude tvoj život naplnený. Stále bude ten zajtrajšok utekať pred tebou o jeden deň. Minimálne o jeden deň. Ale ak budeš dnešný deň žiť, haleluja. Ktorí ste ešte dnes šťastní? Zodvihnite ruky.
Halelúja, buďte požehnaní. Buďte požehnaní. Tak žite tento dnešný deň s Pánom. To je to, a to je aj tajomstvo vlastne toho duchovného života. Niektorí kresťania hovoria, čo bolo, ako bolo, keď bolo prebudenie, čo sme my prežili, však brat Matúš. Čo bolo, vtedy bolo, to bolo. Žijú minulosťou. Ale dnes, najmizernejšie je to, čo je dnes. A čo bude zajtra? No snáď niečo bude. Ale tí ľudia odídu prázdni z tohoto sveta. Ty musíš dnešný deň, toto je deň, ktorý učinil Hospodin, radujme sa v ňom. To nie je len náhodou tak povedané, to je Boží plán, aby sme takto mysleli. Dobre? Teda môžeme túto otázku už ďalej? Živé slovo Božie sa stáva literou, ktorá zabíjí. A čo s tým delať? To je navrátiť sa späť, odkiaľ sme vypadli. Späť do tej prvej lásky a to prežívanie. Dnes počuť ten jeho hlas, dnes reagovať, dnes prežívať a potom dnes to slovo pôsobí mocne v našom živote. Ak neprežívam, je to mŕtve. Môžem hovoriť pekné, uhladené myšlienky, ale to je ako tá bankovka, ktorá má číselnú hodnotu. S matematickou presnosťou môžeme o tých číselných hodnotách hovoriť, ale je vlastne zabíja, je prázdna.